Milí televízni diváci, hlásim sa vám z mesta pod Zoborom. Z mesta, ktoré právom sa píši titulom ako Mekka študentov z celej Európy. Nie sa čomu čudovať, veď tu naši obyvatelia vďaka vysokým školám majú nadpriemerné IQ a komunikácia s nimi je jedna báseň. Ale necháme však hovoriť jedného zo študentov tejto univerzity. Haló, mladý muž, pardon, prepáčte na chvíľu. Áno, poprosím vás, vaše meno? Laco. Zrejme idete z prednášky. Povedzte, ako sa vám pôsobí na tunajšej univerzitnej pôde? Som taký zaskočený. Momentálne som dokončil filozofickú fakultu. A to je úžasné. A aké sú vaše plány do budúcnosti? Neviem, asi pobalím lešenie a pôjdem na medicínu. No, takto. Ako sa vyjadruje o vašich schopnostiach dekan tu našej fakulty? Dekan fakulty sa vyjadril veľmi pekne o mne náhodou. Veľmi dobre povedal mi, že náhoda je blbec, ale to, že ja som blbec, to náhoda není. Začínam mať pocit, že rozhovor s vami nebude taký jednoduchý. No, to nebude. Začneme pre istotu od začiatku. Hej. Takže, aký bol vás prospech na základnej škole? No, ja som mal náhodou veľmi dobré vysvedčenie, alebo posledné vysvedčenie som mal presne ako opak toho westernu 7 statočných. Aký je opak westernu 7 statočných? No, 7 nedostatočných. Povedzte, kde ste sa vy naučil pravopis, alebo gramatiku, tak ako? No, ja som sa naučil pravopis takisto, ako aj každý môj kamarát v krečme. Som vedel, že čiarka sa píše vtedy, keď čačník donese pivo. A môžete povedať, ako hodnotili vaše vedomosti na základnej škole, celý váš učiteľský zbor? No, hodnotili dosť jednoznačne. No tak, čo to znamená jednoznačne? No, celá zborovňa sa jednoznačne zhodla na tom, že som taký vôľ, že keď fúknem do horúcej vody, tak je z toho hoväzí vývar. Poďme takto, ne? Akú školu ste vlastne ukončili? Ale úplne ukončili na komplet? No, ja som ukončil tanečnú a školu v prírode. Máte vôbec vodičák, lebo predsa len s tými... A to vyzerá na to, že by som nemohol mať vodičák, alebo čo? No ako ste vy vôbec v autoškole fungovali? No ja mám už 2 týždne vodičák a hneď prvý deň som prešiel inštruktorovi cez rozum. Cez rozum to je ako? Zadným kolesom. Povedzte, celá Nitra je plná dopravných križovatiek. Nemáte problémy, lebo je to komplikované a ja sám niekedy... No ja mám, ani nemám problémy, ale som prišiel na to, že v Nitre je normálne rýchlosť zvuku, je rýchlejšia ako rýchlosť svetla. Počkajte, chcete povedať opačne, že rýchlosť svetla je... Nie, rýchlosť zvuku je rýchlejšia ako rýchlosť svetla. Lebo na križovatke napríklad počujem najprv zozadu trúbiť, až potom zbadám na semafore zelenú. Prepáčte, nemáte problémy s dopravnými policajtami, lebo sú rôzne akcie, cestné jastraby a cestné... No, anjeli sú teraz. Anjeli, mal som pred pol hodinou, ma zastavili a som nemal zapnutý pás. Moment, ale to je 2000 pokuty. No, ja som neplatil nič. Vy máte nejaké známosti? Nie, ja som išiel peši. Aby sme to nenaťahovali, lebo čo by ste chceli odkázať divákom televízie a hlavne študentom univerzity? No, ja by som všetkým divákom a hlavne študentom chcel odkázať toto, že keď ich to baví, nech študujú. Ja všetko, čo potrebujem v životu, som sa naučil už v materskej škole. Čaute.